Ahojte, ahojte milé pány, ja vás zdravím a vítam na všeobecnom čítaní pre vás na mesiac marec 2024 svetelných kódov a fraktálov. Mám tu pre vás dve kvopky kariet pripravených. Prvé sú svetelné kódy a potom fraktály. Poďme sa spoločne pozrieť, čo má pre vás teda ten náš vesmír pripravený na mesiac marec v súvislosti s tým, čo si máte možno spracovať. Čo je taký odkaz, že halo, halo, zameraj sa na toto. Medzi tým ešte poviem, že dúfam, že sa máte dobre a že naozaj prežívate príjemné chvíle. Panna, svetelný kód na mesiac marec 2024, nech sa páči, toto je on. Je to harmonizácia. Takto vyzerá svetelný kód harmonizácie, milé panny, a ja vám k tomu prečítam viac. Zharmonizujte si tretí energetické centrum, solar plexus. Je to centrum vašej životnej síly, intuície a empatie. Tento svetelný kód vás podporí v pročistení a posílení kvality životnej síly a v udržení rovnováhy a harmonie v spojení s vaší srdečnou krajinou. Áno? Takže táto čakra naozaj pracovať na solar plexus, milé panny, a na zharmonizovaní vašej mysle, vašej duše, vašho srdca, vašej mysli, vašeho tela. Naozaj kompletná harmonizácia, prepojenie všetkých tých úrovní, aby ste sa takto preliečili, aby ste to ukludnili, aby ste to zastabilizovali, zharmonizovali. A vtedy fungujeme úplne krásne a dokonale. Milé panny, poďme spoločne na fraktály, to karty sú naozaj veľmi krásne, ja ich len takto intuitívne vždy nejakým spôsobom pozerám, že čo ma osloví, ktorá karta ma nejakým spôsobom pritiahne pre vás, a tentokrát je to takáto farebná, krásna karta, takýto krásny obrázok fraktálu, a je to teda prepojenie s svetelným kódom vedenie. Toto je svetelný kód vedenia a ja vám k tomu prečítam moto kódu. Prijetí své vnútorní sily a dôvera v nej. Takže veľmi pekne to súvisí práve aj s tou harmonizáciou, milé panny. Takže keď sa zharmonizujeme a príjmeme tú vnútornú silu a budeme dôverovať v sebe samých, v tej sile, ktorá v nás je, tak vtedy naozaj sa stávame doslova dokonalou bytosťou, ktorá naozaj veľmi krásne rezonuje s celým prostredím, v ktorom funguje, žije aj s touto planetou a tak ďalej. Slovný klíč k tomuto fraktálu. Společne a vytrvám a vše se daží a dokončiť a děkuji. Takže, milé panny, toto je váš fraktál. Navnímajte si tento obrázok, nacíte, ako ho vnímate. Čo vám možno prvé napadne, čo tam nejakým spôsobom možno vidíte, čo vám evokuje, čo vám možno pripomenulo. Veľa ľudí si dokáže krásne odstrániť aj bloky cez tieto fraktály, takže nechám vám chvíľočku, nacíte, navnímajte tento obrázok, milé panny. A ešte raz si teda k tomu svetelnému kódu vedeniu prečítame. Moto kódu, prijetí své vnútorní sily a dôvera v ní, slovný klíč společne a vytrvám a vše se daží a dokončiť a děkuji. Takže toľko milé panny k vašim fraktálom. Harmonizácia a vedení. Toto sú dve heslá, nejaké posolstva, na ktorých máte pracovať mesiaci marec. A dúfam, že ho budete mať veľmi krásny a príjemný. Držte sa, milé panny. Pa, pa.